Rok je presne tá doba, počas ktorej všetky veci môže zažívať prvýkrát, tak ako sa menia ročné obdobia, tak ako sa menia počas roka záujmy aj s prírodou, aj vo voľnom čase, tak samozrejme som bol viac menej vždy prekvapený výsledkom operácie. Ten nástup lepšieho videnia došiel veľmi skoro po operácii. Bol tam obrovský skok zo zlého videnia do výborného a následne už došlo len behom pár týždňov po operácii k doľaďovaniu. Musím sa priznať, že prvé dni som neveril tomu, že to je pravda, takže som si každé ráno prvé, čo som sa zobudil, tak skontroloval práve ľavé oko na displeji na hodinkách, že či sú obidve funkčné, či vidím rovnako, ktoré sa zhoršilo, ktoré sa zlepšilo. Určite prvá vec bola to, že nastal ten výrazný skok k lepšiemu tak náhle a potom sa už len veľmi jemne doľaďovalo. Pri zahraničných cestách vždy musíte myslieť na to, čo sa stane, keď sa vám zlomia okuliare, alebo čo sa stane, keď ich stratíte, keď vás okradnú a vy zostanete slepí v cudzom svete. Takže to som vždy riešil náhradnými okuliarmi, ktoré som mával so sebou. Zrazu to vôbec nie je nutné a táto starosť úplne odpadá. Takže všetko sú také milé denné prekvapenia. Cestovanie ma vždy veľmi lákalo. Samozrejme, vždy to bola aj otázka finančných možností. Samozrejme, začínali sme v Európe, čiže poznávaním všetkých okolitých krajín, poznávaním aj vzdialenejších európskych krajín, ale samozrejme, ďaleký východ je niečo úplne iné. Je to totálna exotika pre nás od prírody cez architektúru a hlavne cez ľudskú dušu, cez filozofiu vnímania života, vnímania choroby, vnímania biedy, vnímania bolesti a smutku, úplne iný prístup k úplne iným hodnotám, ako akých my žijeme. Ľudia, ktorí nemajú vôbec nič, sú šťastní zo života na rozdiel od nás, čo máme všetko, čo si môžeme predstaviť a sme v strese a frustrovaní a tak ďalej. Takže aj kvôli tejto filozofickej stránke cestovania navštívili sme mnoho kláštorov, aj v Laose, aj vo Vietname a v bývalom cisárskom meste vo Vietname je v jednom kláštore na strome veľký nápis, ktorý napísal učiteľ toho miestneho kláštora, že môžeme poznať v živote 4 druhy ľudí. Sú ľudia, ktorí sa narodili so svetlom a žijú vo svetle, sú ľudia, ktorí sa narodili v tme a žijú vo svetle, sú ľudia, ktorí sa narodili vo svetle a žijú v tme, sú ľudia, ktorí sa narodili v tme a aj zostanú v tme. Tento raz sa chystáme na našich turistických cestách spojiť aj poznávanie, aj prácu, takže sa chystáme do Iránu, do hlavného mesta Teherán, kde naši iránsky priatelia majú súkromnú očnú kliniku, na ktorú by sme sa chceli pozrieť, ktorú by sme chceli navštíviť a spoznať kvalitu a úroveň očného lekárstva v Iráne. A tá druhá zložka poznávacia, čo sa za týždeň dá v Iráne poznať, to by sme chceli od kultúry cez ľudí, cez stav, akom sa nachádza v súčasnosti. Bude to pre nás obrovská exotika aj z dôvodu informácií, ktoré sa cez tie tisíce kilometrov k nám dostávajú aj pod vplyvom informácií, ktorých v európskom priestore žijeme o Iráne, o embargu na Irán a tak ďalej, takže bude to zaujímavé. Pri profesii a po operácii očí obojstrannej, čiže odstránení mínusových dioptrií, ktoré som mal, pociťujem najväčší klad v tom. Napríklad pri práci očného lekára je skoro každodenná záležitosť mikroskop, čiže okulár mikroskopu
Pri nosení okuliarov sú vždy zamastené, zachytané a vždy sa poškrabú a udrú o okulár mikroskopu, čo touto operáciou sa tento problém úplne stratil. Samozrejme, vzhľadom na môj vek ešte nie je podstatné a nie je nutné, aby som si pri pozeraní na blízko dával dole okuliare, ako by som to musel robiť neskôr. Takže problém skladania okuliarov pri práci, manipulácii s nejakými mikrosúčiastkami alebo pri mikrochirurgii nie je otázkou dňa, ale možno neskôr by som to už potreboval. Pri porovnaní práce pred a po operácii pacienti si výrazne vážia to, že som absolvoval operáciu, ktorú im ponúkam. To je obrovský vklad a aj pomôcka samozrejme. Pýtajú sa ma veci, na ktoré by som im inak nevedel odpovedať, ako chirurg, ktorý sa na to pozerá cez mikroskop. Ale z pohľadu pacienta viem povedať presne, čo som cítil a viem ukludniť pacienta, ktorý sa rozhoduje už len preto, či to bolí, či to zvládne a či to nie je neznesiteľné, nepríjemné, tak v tomto smere mu viem presne povedať, aké to je. A to je obrovský prínos aj pre každodennú prácu pre mňa, aj pre ukludnenie pacienta, ktorý je rozhodnutý, že by chcel daný typ operácie podstúpiť. Určite je pravda, že medzi očnými lekármi je veľmi málo takých, ktorí nosili okuliare a rozhodli sa pre operáciu a radšej nosia okuliare ďalej. Ťažko odpovedať, aká je príčina, či už je to strach, rešpekt, alebo konzervativizmus, alebo nedôvera. To nechám na každého. Ten, kto nechce nosiť okuliare a musí ich nosiť, tak si vie vždy zvážiť, čo je pre neho prínosom. Ten, komu okuliare nevadia, tak to je jeho vnútorné rozhodnutie. Mne okuliare vadili, ja som sa rozhodol to riešiť a som veľmi rád, že som sa takto rozhodol.